Ahojte kamoši, opäť sa vám hlásim s minivlogom z Maroka, teda konkrétne z Agadiru. Leteli sme Ryanairom z Viedne a keď sme doleteli, tak sme sa vlastne len presunuli na ubytovanie do Agadiru. Išli sme na prechádzku po pláži a už sme vlastne mali iba taký chill day, lebo sme vlastne prišli po obede. Boli sme na týždeň, mali sme okolo tých 30-35 stupňov, obaja sme mali nejaké povinnosti, čiže deň nám zvyčajne začal po tom, čo sme skončili s povinnosťami a užívali sme si vlastne jedlo, oceán a teplo. Cieľom tohto výletu bol oddych a dobiť baterky pred zimou. Ako som už spomínala, tak my sme vlastne prileteli do Agadiru, čo je vlastne mesto približne o veľkosti Bratislavy a tam sme zostali 3 dni a potom sme sa presunuli do malej surferskej dedinky Tagazout a tam sme vlastne zostali až do konca nášho pobytu. Ešte, aby som sa vrátila trošku k Agadiru, tak ľudia sú veľmi milí, veľmi pohostinní, necítila som sa tam nebezpečne. Na každých 200 metroch sú policajti, všetko kontrolujú. Čo bolo trochu nepríjemné, tak Agadir je mesto, ktoré naozaj žije turizmom, na čom vôbec nie je nič zlé, až na to, že tam vám vlastne chcú predať a nanútiť koniec koncov fakt všetko za každú cenu, čiže niekedy bolo fakt ťažké a až nepríjemné proste niekoho odbiť s tým, že vy ten produkt skrátka nechcete. Keďže Tagazout je menšia dedinka, kde sa akoby koncentruje skôr komunita surferov a tí lokálci sú zvyknutí na to, že to nie sú bežní turisti, tak tým pádom ani tá dedina nežije toľko turizmom. Tým pádom sa dokážete, teda minimálne pre mňa to bolo tak, že ja som sa viacej akoby dokázala vcítiť do toho bežného života lokálnych ľudí a viacej som dokázala nasávať tú atmosféru. Problém je, že je tam proste špina a bordel, ale to je vlastne spôsobené aj tým, že pre nich to skrátka nie sú dôležitosti, lebo majú iné veci na starosti. Okrem toho je to krásna krajina. My sme si spravili jednodenný výlet do Paradise Valley, čo je vlastne akoby oáza skoro vyschnutej rieky. Vlastne ona v lete vyschne a zostanú tam také akoby vodné oázy, takže som vám potom natočila nejaké video. Dá sa tam sedieť, je vlastne všetko prispôsobené tomu, že keď je v lete sezóna, tak tam naozaj chodia turisti a tá krajina tým turizmom žije a snaží sa tomu prispôsobovať. My sme mali to šťastie, že sme si hneď na začiatku vlastne vytvorili kamošov, čo boli lokálci, ktorí nám vo všetkom poradili, veľmi nám pomohli a dokonca sme dostávali lokálne ceny a to bolo super, lebo kebyže sme to porovnali s cenami, čo by sme mali dostať ako turisti, tak by ceny vlastne boli aj dvojnásobné. My sme potom vlastne už leteli naspäť tiež Ryanairom a týmto sa vlastne môj pokec k tomuto pomaly aj končí. Dúfam, že ste si užili ako taký vibe z Maroka. Kto zvažuje takúto krajinu, tak za mňa je vždycky lepšie nehľadať v týchto krajinách zbytočný luxus, ale naozaj ísť za tými zážitkami. Majte sa pekne a vidíme sa pri ďalšom videu.